žilinský turminátor sadol na bicykel a s celou jeho novovzniknutou akadémiou, v ktorej sú aj Slováci Malovec a Daško, prejazdil centrum Jeruzalému, staré mesto, veže, kde mučili Krista, to všetko zosedla. Pri vyhliadke na Olivovú horu sa k ním pridal taktiež na bicykli dokonca starosta Jeruzalému Nir Barkat a ochotne im robil cestovného sprievodcu. Som veľký fanúšik Petra Sagana, bolo mi cťou sprevádzať ho na bicykli po Jeruzaleme. Určite bol mojím sňom tu prísť do Jeruzalému a pozrieť si teda nejaké tie pamiatky, pretože je to dosť historické mesto. No a na záver si s priateľkou Katkou dali ešte miestny horúci nápoj Sachlab, ktorý sa robí z mlieka, cukru a výťažku jeruzalemských kvetov. To ale ešte netušil, čo ho ďalej čaká. V exhibičných pretekoch Peter Sagan ukázal prítomným, aká je to sila, keď sa proti ním postaví špurter so zeleným hetrikom z Tour de France. V Jeruzaleme vládlo psie počasie, z neba padali takmer traktory, organizátori teda skrátili preteky na 10-minútový šprint a učiteľ Sagan vyučoval. Mladý Čech Turek práve z jeho akadémie sa sympaticky pokúsil o únik, slovenské šprinterské ESO si však špicu pretekov bez problémov ustrážilo a v závere Sagan udrel, ako to vie len on. Pri jeho nástupe zhruba 400 metrov pred cieľom mohli ostatní akurát tak pokrčiť plecami a po víťazstvo si už len v pohode došlapal. Ja som po samom zákrutu tak nejako prešiel, že ma to tak trochu vyniesť. A keď som videl, že trošku odlep chytí, tak som nastúpil a som išiel až do cieľa.